Ministerstvo školstva šokuje. Projekt financovaný Ministerstvom školstva Slovenskej republiky pod názvom Transidentita maloletých vo svojom výskume smeruje k záveru, aby si adolescent mohol zmeniť pohlavie bez súhlasu rodičov. V projekte odznieva, aby Slovensko išlo po vzore zahraničia a povolilo 16-ročným deťom zmenu pohlavia, nakoľko sa tým vyhnú úzkostným stavom depresie. Tu sa na chvíľu zastavme. 16-ročné deti, ktorých telesný vývoj graduje, sa budú môcť rozhodovať o zmene svojho pohlavia na opačné. Uvedomte si všetci tí, ktorí takúto autonómiu a zvrátenosť chcete dosiahnuť, že sa bavíme stále o deťoch vo vývine. Bavíme sa o zákroku, ktorý je na celý život a je nezvratný. Nenaleďme takýmto štúdiám, nevnúcujme ich našim deťom. Hovorme prosím nahlas o tom, čo sa deje aj za našimi hranicami, lebo onedlho to tu budeme mať. I have been told that my shirt was targeting a protected class. Who is this protected class? Are their feelings more important than my rights? I don't complain when I see pride flags and diversity posters hung throughout the school. Do you know why? Because others have a right to their beliefs just as I do. Súhlasím s tvrdením, že existujú len dve pohlavia a nič iné. Odmietam demagógiu, ktorá ma bude nútiť k udeleniu trestov deťom, ak povedia, že neexistuje nič iné ako žena a muž. Priatelia, dnes sme svedkami toho, že progresívna ideológia sa nám natláča aj do výchovy a vzdelávania mladej generácie. Transideológia, rodová ideológia, to všetko sú škodlivé názory, ktoré metú a manipulujú naše deti, ktoré vytvárajú u nich pochybnosti, či sú muži alebo ženy a nie tak, ako to zariadila príroda. Toto všetko sa deje na našich školách zväčša bez vedomia a súhlasu rodičov. Práve v týchto dňoch protestujú tisíce rodičov proti týmto ideológiám, napríklad aj v Kanade, kde liberálne politické strany a podporujúce médiá dostali túto agendu na školách už podstatne ďalej. Dnes sme svedkami toho, že kritický názor, než aký presadzuje progresívne Slovensko, je potrebné zakázať a v horšom prípade dokonca trestať a kriminalizovať. Z úst predstaviteľov progresívneho Slovenska sme už počuli aj také návrhy, ako by mohli vyzerať skutkové podstaty trestných činov, ktoré nás budú postihovať za iný názor a nesúhlas s manipulovaním našej mladej generácie. Ak chceme ochrániť naše národné, kultúrne, ale aj ľudské hodnoty, podľa ktorých sme boli vychovávaní my, a chceme, aby boli vychovávané aj naše deti, je potrebné, aby ste 30. septembra prišli a vyjadrili svoj názor pri voľbách. Ďakujem vám všetkým za účasť.